Ak ste sa dostali do nepríjemnej životnej situácie, že zvažujete začatie súdneho sporu, mám pre vás týchto 5 rád. V prvom rade zvážte, či nárok, ktorého sa idete domáhať, už nie je premlčaný. Napríklad dlh, ktorý je už 3 roky po termíne splatnosti, je obvykle už premlčaný. Súd vám ho teda neprizná a súdne konanie bude zbytočné. Druhá rada, zvážte majetkové pomery odporcu, teda protistrany. Ak žalujete bezdomovca, rozsudok vám bude zbytočný a peniaze od neho aj tak nikdy nedostanete. Súd vás bude stáť iba peniaze. Tretia rada, zvážte výšku súdneho poplatku. V niektorých prípadoch, napríklad v spotrebiteľských sporoch, býva poplatok nulový, no inokedy sa vypočítava percentuálnou sadzbou z vymáhanej čiastky. Napríklad sú to 3%. Štvrtá rada, zvážte mimosúdne riešenie sporu. Ak sú napríklad dvaja susedia rozhádaní, často ich dokáže uzmieriť niekto tretí. Piatá rada, zvážte vašu dôkaznú situáciu. Ako dôkazy môžu slúžiť rôzne prostriedky, napríklad e-maily, výpovede svedkov, kamerové záznamy a podobne. Ak nemáte dôkazy, do sporu sa ani nepúšťajte. Ak chcete ďalšie rady, odporúčam moju knihu Súdny spor, sprievodca civilným sporom. Nájdete ju na mojom webe.